toto bude o boxovacie rukavice a to bude o príučené môjmu motorku, si dávate lajky a bez na box, takže také som si kúpil na box, čo sa bije, lebo mám už doma 4 činky, takže už trochu švičím, takže taký chlap, že ja som mal hovoril, že ja chcem byť podporovaný, chcem taký chlap, že sa bije také. Takže taký som kulturista, takže tak. Toto také rukavice, čo sa bije, boxerovace. Takže kúpim ešte 2 činky a mám už 4 činky. Mám na balkón, ešte mám tam. Takže máme 100 činku a tak, takže dajte lajky a odber. Takže mám ešte také, že toto sú také, čo dáva sa na ruky, a sa bije boxerovace rukavice. Som veľmi rád, že mám všetko, činku a také. Som veľmi rád, že mám činku. Som sa tú činku a teraz cvičím a ma to veľmi baví, takže ďakujem veľmi. Tak a ideme teraz na prívu. Toto príva na moju raketu to je, lebo to moja motorka raketa, takže to je príva moja raketa, jak svieti. Tlak, nie, dávajte si na hlavu ide motorka, tlak, to je raketa moja motorka. Tak pustím moju motorku, to je raketa, ľudia, raketa, chápete tomu, to je raketa. No. Stále 250, no. To je takú nikdy nebudem mať, to moja raketa, moja láska, moja jediná, moja všetko, moja raketa, motorka, moja raketa. A na moto moja raketa. To raketa, pustím tak veľmi ide, to raketa zvuk. Takže dávajte tu veľmi veľa lajky, odbejte komentáre a veľa lajky. Takže ja som mal hovoril, že ja chcem byť taký, že sa byť a také. Ja by som chcel takú robotu, že robiť dreva, chcem mať ženu, deti a také. Že ja som mal taký, že rád cvičím, aj dreva robím a také, ale aj cvičím, chcem taký, že cvičiť a také. Chcem mať ženu, aj také, viete čo, také, že do života, také. Takže chcem taký boxovace, chcem aj mať veľa ženy, to je hlavné. Takže toto také boxovacie rukavice, alebo to XM boxovacie rukavice, už sa učím trochu byť, ja sa byť môžem, bo ja spravím karika, takže boxovacie rukavice sú super, preto som toto ďaký, že mám box, činky, aj rukavice, že veľmi ďakujem, že mám všetko. Takže toto príľuba je super, tlaková príľuba, som veľmi rád, že mám tú príľubu, mám ešte na motorku rukavice, mám takú ako ženku, čiernu príľubu, ešte mám okuliare také. To je dobré, super. Takže príľuba je veľmi super, tlaková, dobre. Boxovacie rukavice. Toto stále rukavice za 2 €, to som kúpil ten týždeň zadu. Hej, to som sú super sú. Možno kúpim ešte jednu činku. Takže dávajte mi tu veľa obery, lajky, komentáre a tak. Takže toto video končím, ešte robím iné video. Dávajte lajky, odbery a čau.